Kamaráti, tu sme s Rokinkom na prechádzke. Kto si to náhodou pamätá z minulého roku. Potom sme išli tam, ale tam už niečo robia. Kopčeky nám odstrihli, tam sme chodili. Ročkovi to bolo ľúto, celú noc plakal. Môj kopčeky. A Roky, stoj, poď sem. Ale trošku by mohol poslúchať, že? Dobre. A teraz ideme sem. Poslednému, čo nám z toho všetkého zostalo, a to je tento krík. Takže vidíte, je zelený. Krík je zelený. Kvety. To sú súčiastky toho kríku. To je Roky. Bude chvíľku natáčať, čo bude robiť. Cikaničku si našiel a pivečko si dáva a pôjdeme ďalej za chvíľku. No, podaj si pivečko, no. Napríklad, že tam ide cesta. To je úžasné. Ahoj.